keď zasejeme to semiačko a staráme sa o ňo, tak nám začne kvetinka pekne rásť a kvitnúť do krásy a farebnosti, hej? A ešte samozrejme sme niekde v polke cesty, takže stále sa o túto kvetinku treba starať. Ruky, aj tam vypka, bohatí ľudia zdvíhajú ruky. Nemám iné sponzorov, vidíte, nemám plachtu potom, kebyže niekto chcete. Počkaj, že už ideš do piče. Miško Martinek, ty držíš tie ruky hore, ty špina, tam ťa vidím, počkaj. Aby si nebol ďalší na rade, kamarát. A nechcem ti dojebať kajreri, že si blázon. No poď ruku hore, Miško, poď. Že Martin či Mišo? Michal, poď, piráti držia spolu. Ruky hore, doktor, ty si nej doktor. A ideme, hop. Vy špiny, hop. Poďme chrapu, Ančela, hop. Poď, hop. Samuel Pirát Krištofič.